Matej, si žiakom 9. triedy so športovým zameraním. Pokoľkýkrát si sa zúčastnil novohradských hier? No, novohradských hier som sa zúčastnil už 5. krát. Čo je pre teba najväčším športovým motivátorom zúčastniť sa súťaží tohto typu? Veľmi som sa zabavil a samozrejme vyhral. V koľkých disciplínach si súťažil? Súťažil som v behu na 1000 metrov a v štafetách 4x60 metrov. Ako si sa umiestnil? V štafetách som bol tretí. A tvoje ďalšie cieľe do budúcna? Zúčastniť sa podobných akcií a samozrejme vyhrať. A ktorým ďalším športom sa venuješ? Venujem sa volejbalu a stavím sa s ním muzekorami. Ďakujem za rozhovor a prajem ti veľa šťastia. Ďakujem aj vám. Žiaci našej školy sú nielen vynikajúci jazykovedci, ale i technici. Presvedčili nás o tom v školskom kole olympiády zo slovenského jazyka a techniky. Vybraní žiaci 8. a 9. ročníka museli preukázať svoje znalosti z gramatiky, štilistiky i literatúry. V ústnej časti sme sledovali umelecký prednes, dodržanie prozodických vlastností či celkové vystupovanie. Témy technickej olympiády boli zaujímavé a orientované na praktické využitie v živote. Za všetky spomenieme triedenie odpadu, úlohy zamerané na technické kreslenie a tiež úlohy o využití elektrickej energie. Postupujúcim prajeme veľa úspechov v okresnom kole súťaže. Chiquitita, you and I